jebe, čo ti jebe, na gebuluci to jebe, čo ti jebe, čo ti jebe. Dolina, dolina, dolina moja, dolina, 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 dolina moja. Jestem członkiem już kurwa 30 minut! Podrž mi to, Jakubko. Vážený Vladimír Vladimirovič, posielame vám po nočných vlkoch pozdrav zo Slovenska z bratislavského Slavína, kde sme sa práve zúčastnili spolu s nočnými vlkmi kladenia vencov pri príležitosti 71. výročia oslobodenia Slovenska od fašizmu. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Proti tomu, sme zásadne proti tomu, aby sa americké vojska premávali po Európe. Sme zásadne proti tomu, aby slovenská armáda sa zúčastnila tohto cvičenia. Proti našim bratom namierené vlastne je toto cvičenie. My s tým nesúhlasíme. A my sme iba časť národa. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí. Takže jak ste videli dneska, chcel som navštíviť nezmluvného prezidenta, ktorému som chcel dať doslova príkaz od občana Slovenskej republiky na obranu Slovenskej republiky pred chemtrastom, ktorý nás zabíja naše deti, nás ako občanov komplet, a nedostal som sa tam.